Vydieranie intimnými fotkami. Skupina dvoch mužov a dvoch žien vylákala od svojich obetí tisíce eur. Oheň v osade pripravil o 3 skromné príbytky. 20 ľudí plamene si všimli, až keď im šľahali nad hlavou. Márny boj o život poľského snowboardistu. Otca dvoch malých detí sa nepodarilo zachrániť. Želám vám pekný piatkový večer. Dnes vám ponúkame posledné krimi z tohto štúdia na Kolibe. Od zajtra vás čaká úplne nový priestor s veľkými LED stenami, rôznymi grafickými prvkami, zvukom. Verím, že sa vám to bude páčiť. A teraz už poďme na aktuálne krimi témy. Vydávali sa za sexy zvodné ženy a tak zamotali mužom hlavy, že im posielali intimné fotografie či videá. Štvorčlenná partia takto lovila chlapov po celom Slovensku. Keď im poslali svoje obnažené telá, začali ich vydierať.